Dobrý deň, ja som Elena Reháková. Dneska budem natáčať jedno také video, kde budem spievať. Takže som rada, že si ho vypočujete. Môžeme začať. Odštartujte ma. 3, 2, 1, štart. No, ale ešte niečo k tomu, že budem to spievať takú pesničku, ktorú spievame v kostole. Takže aby ste neboli potom prekvapení, že aká pesnička to je. Takže 3, 2, 1, teraz. Všade tam, kde sú ľudia zídení, v mene Ježiš, v láske zjednotený, práve tam Boh zasľúbil, že bude prítomný. Dnes viem, že náš Boh je na tomto mieste prítomný. Privítajme Pána v tomto chráme, nech ho Božia sláva naplní. Svojmu Bohu spievame a hráme pieseň spasení. Privítajme Pána v tomto chráme, nech ho Božia sláva naplní. Svojmu Bohu spievame a hráme pieseň spasených. Takže to bolo na dnes všetko. Dovidenia a tešíme sa na vás. Ahoj!